kozmetický salón pôsobí v Banskej Bystrici v mestskej časti Radvaň od roku 1996. Garantom kvalitných služieb a profesionality je diplomovaná kozmetologická sestra Iveta Topoľovská, ktorá dbá na pravidelné vzdelávanie personálu v oblasti kozmetického ošetrovania podľa najnovších trendov. V našom salóne sledujeme vývoj certifikovaných kozmetických prípravkov a skrášľovacích prístrojov viacerých firiem a vyberáme si to najlepšie, aby sme uspokojili širokú klientelu. Základné kozmetické úkony, ako je šetrné čistenie pleti pomocou ultrazvuku a masáž tváre a dekoltu, doplňame manuálnou lymfodrenážou, biostimulačným laserom a LED svetelnou terapiou. Tieto metódy podporujú liečivý proces ošetrenia. Vynikajúci efekt napnutia pleti a spevnenie kontúr tváre dosahujeme rádiofrekvenčným ošetrením s radioporáciou zasahujúcou hlboko do pokožky, zameranou na vrásky, ochabnutosť, jazvičky a nedostatočnú výživu pleti. V ponuke máme aj fotoomladenie a fotodepiláciu. Špecializujeme sa na permanentný make-up obočia, očných liniek a kontúry tier, permanentné predlžovanie rias metódou riasa na riasu s veľmi atraktívnym prirodzeným vzhľadom tzv. 3D riasy. Novinkou je semipermanentný náter na riasy, odolný proti vode a rozmazávaniu, ktorý dodáva riasam objem a farbu. K dokonalému vzhľadu patria aj krásne ruky a nohy. Naša nechtová dizajnérka aplikuje klientkám atraktívne gélové nechty alebo spevní ich vlastné nechty metódou Gel on Off, ktorá sa vyznačuje dlhou trvanlivosťou a odolnosťou proti poškriabaniu. Nezabúdame ani na špeciálne ošetrenia na omladenie pokožky rúk a wellness pedikúru. Vaše telo a zmysly osvieži sparelaxačné ošetrenie celého tela Hanaka Sumi. Okrem širokej palety ošetrení tváre, dekoltu a rúk, ponúkame aj formovanie postavy infralymfodrenážnym prístrojom, kavitáciou a zoštihľujúcimi zábalmi. Rádiofrekvenčným telovým ošetrením pomáhame odstraňovať lokálne nahromadený tuk, ochabnutosť pokožky, celulitídu, strie a stuhnutie svalov. Vyškolení maséri doplňajú našu ponuku o rôzne druhy masáží a reflexnej masáže chodidiel. Záleží nám na tom, aby naše klientky a klienti boli s našimi službami spokojní a cítili sa v našom salóne príjemne. Tak neváhajte a vstúpte za krásou a oddychom.